Dobrý deň, moje meno je Jana a dnes sa s vami chcem porozprávať o téme, o ktorej sa až tak často nerozpráva. O obezite. Podľa štatistických údajov v populácii miera obezity stále narastá. Podľa prieskumu agentúry Ipsos z roku 2025 medzi Slovákmi vo veku 18 až 65 rokov je až 59% ľudí s nadváhou alebo obezitou. Obezita nie je len estetická výzva. Je to zdravotný problém, ktorý môže viesť k cukrovke druhého typu, vysokému krvnému tlaku alebo závažným ochoreniam srdca. V Mediambulancii ponúkame jedinečný obezitologický program, ktorý spája moderné lieky Mounjaro a Wegovy, určené na chudnutie, s individuálnym jedálničkom a pravidelným lekárskym dohľadom. Výhodou tohto programu je, že pravidelne vyhodnocujeme zdravotné riziká spojené s liečbou. Pravidelne robíme komplexné vyšetrenia, ako krvné testy, EKG či InBody meranie. To nám pomáha pristupovať k liečbe individuálne s dôrazom na efektivitu a bezpečnosť liečby. A aké sú výhody tohto programu? Individuálny prístup, odborný dohľad, zvýšenie bezpečnosti liečby a zvýšenie vašej motivácie. A okrem iného, váš pokrok nesledujeme len ubúdajúcimi kilogrammi na váhe, ale predovšetkým detailnou analýzou zloženia tela prostredníctvom merania InBody. Ak chcete schudnúť dlhodobo, bezpečne a s odbornou podporou, radi vám pomôžeme začať vašu cestu. Pre viac informácií sa obráťte na nášho lekára alebo našu recepciu.